Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa počítajú lineárne diferenciálne rovnice prvého radu. Základom je prepísať y s čiarou na dy lomeno dx. Druhým krokom je oddelenie premenných x a y. Na jednej strane potrebujem výrazy z x a dx, na druhej výrazy z y a dy. Ak sa dx alebo dy nachádzajú v menovateli, je nutné výraz upraviť tak, aby boli v čítateli. Po oddelení každú stranu zvlášť zintegrujem. Jednu podľa y, druhú podľa x a pripíšem konštantu c. Posledné, čo ostáva, je vyjadriť y. Potrebnými úpravami dostanem konečný výsledok. V druhom príklade je tiež skrátená diferenciálna rovnica, ale s počiatočnými podmienkami. S nimi budem pracovať až na konci. Ako prvé prepíšem y s čiarou. Na jednu stranu separujem výrazy z x, na druhú výrazy z y. Obe strany zintegrujem podľa vzorca, úpravami vyjadrím y. Počiatočné podmienky použijem na získanie hodnoty c. Keď za x dosadím π lomeno 4, y sa rovná 1 polovica. Vyjadrím c a dosadím ho do výsledku. V ďalšom príklade je úplná diferenciálna rovnica. Rozdiel medzi úplnou a skrátenou je ten, že by sa mi nepodarilo separovať x od y. Ako prvé zo zadanej rovnice spravím skrátenú tým, že namiesto kosinus x napíšem 0. Y s čiarou prepíšem, separujem premenné a obe strany zintegrujem. Vyjadrím y, ale riešenie úplnej rovnice budem hľadať v tomto tvare. Konštantu c som nahradil neznámou funkciou cx. Y zderivujem vzorcom pre deriváciu súčinu. Cx je neznáma funkcia, preto sa derivuje na c s čiarou x. Y a y s čiarou dosadím do pôvodného zadania. Ak počítam správne, dva výrazy by sa mali vždy odčítať. Vyjadrím, čomu sa rovná c s čiarou x. Cx získam zintegrovaním výrazu, v tomto prípade pomocou substitúcie. Treba opäť pridať konštantu, napríklad k. Vypočítané cx dosadím do výsledku skrátenej rovnice a tak dostanem výsledok úplnej diferenciálnej rovnice. V poslednom príklade je znova úplná diferenciálna rovnica, ale s počiatočnými podmienkami. Skrátenú rovnicu z nej spravím tak, že si nebudem všímať trojku. Y s čiarou prepíšem, premenné separujem a obe strany zintegrujem. Vyjadrím y a namiesto konštanty c napíšem funkciu cx. Y zderivujem vzorcom pre súčin a do pôvodného zadania dosadím za y a y s čiarou vypočítané výrazy. Vyjadrím c s čiarou x a integráciou získam cx, ktoré dosadím do výsledku skrátenej rovnice. Počiatočné podmienky použijem na získanie hodnoty konštanty k. Keď za x dosadím minus 1, y sa rovná 1. Hodnotu k dosadím do výsledku úplnej rovnice. Pri diferenciálnych rovniciach je treba vždy separovať premenné, správne integrovať a nezabúdať na konštanty.